Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu z mojej série o Raspberry Pi. Dnes si na mojej Raspberry Pi pridáme ďalšiu užitočnú službu AdGuard Home. Je to nástroj, ktorý dokáže blokovať reklamy, trackery a škodlivé domény pre celú domácu sieť, a to úplne automaticky. Ukážem vám, ako ho nainštalovať cez Portainer, ako ho nastaviť a ako si vybrať tie správne filtre, aby všetko fungovalo spoľahlivo. Celý postup je jednoduchý a zvládne ho každý, takže ak chcete mať doma rýchlejší internet bez reklám, poďme rovno na to. Pomocou prehľadača sa prihlásim do môjho Portainera. Ja sa budem prihlasovať mojou lokálnou doménou, ale vy sa môžete kľudne prihlasovať aj IP adresou vašej RPI staničky. Takže ale musíme si dať HTTPS lokál port 9443. Takže dám si svoje údaje, svoje heslo. No a som už v administrácii Portainera. Vôjdem do prostredia lokál, do containers, pridám si nový kontajner. Ja si ho nazvem Art. Musím si pridať image. Zdroje nechám dole pod videom v popise videa. Po druhú vec si nastavím porty. Budem nastavovať v tejto položke. Pridám si Map Additional Port. Prvý DNS port. 53 UDP. Druhý 53 TCP. Tretí port si pridám port 3000. Týmto portom sa budeme prihlasovať do prvotného setupu. Potom štvrtý port si pridám 080 a týmto portom sa budeme prihlasovať potom už do vlastnej administrácie AdGuardu. Portainera bude 10, takisto nechám na TCP. Posledný port, ktorý si pridám, bude port 8443 443. Takže porty máme nastavené. Pôjdeme dole do položky Volumes, do zväzkov. Budeme sa nastavovať zväzky, kde bude naša aplikácia ukladať dáta. Takže pridám si prvú položku, tu si prepnem na Bind. Prvá položka bude konfigurácia, kde si bude ukladať konfiguračné dáta. AdGuard Home. Ďalší zväzok, druhý si pridám.
To bude pracovný zväzok, kde si bude ukladať takisto dáta ďalšie, takže som si neprepol, bind. Hop. Ja to píšem od znova, mohol by som si to už tuto vložiť, ale by ste mali možnosť to aj vy takto odpísať. Dobre, takže to by sme mali asi všetko. Tomuto. Zväzky máme nastavené, porty máme nastavené, takže môžeme si spustiť kontajner. Tuto spustíme deploy the container. Kontajner je vytvorený a vidíme, že nám pekne beží. Vidím aj porty. Stvorím prvotný setup. Zase si prehliadač. Prihlásim sa v administrácie prvého setupu. Ja sa teraz budem prihlasovať IP adresou mojej staničky, čiže dám 92 50 a na porte 3000. Toto nechám takto, nebudem nič meniť. Tu si vytvorím potom prihlasovacie meno a heslo, ktorým sa už budem prihlasovať do samotnej administrácie ADGuardu. Lebo toto je zatiaľ len stránka na nastavenie, na základné nastavenie, čiže setup. Takže dám si používateľa, vy si tam môžete dať akékoľvek a samozrejme aj heslo. Potvrdím heslo. Tu nám píše potom ďalší postup, ktorý budeme musieť urobiť, čiže budeme musieť otvoriť predvoľby nášho smerovača a tam nastaviť v sekcii DHCP DNS. Takže ja prejdem do môjho smerovača, do routera. Som v nastavení môjho routera, takže prejdem do sekcie LAN. Každý router môže mať túto administráciu trochu inú, tak si to budete musieť potom nájsť. Takže pôjdem do sekcie LAN. Sekcie server DHCP. Tu potom nastavím IP adresu servera DNS1, čiže prvého. Mám tu dve možnosti. Väčšina moderných routerov má tieto DNS nastavenia dostupné, takže si to viete nastaviť takto, ako ja to tu mám. Ale môžete mať starší router alebo iný typ routera, ktorý toto neumožňuje. Ak túto možnosť nemá, tak potom musíte nastaviť DHCP server priamo v Raspberry Pi. V takom prípade vám bude Raspberry Pi prideľovať IP adresy aj DNS všetkým zariadeniam v sieti. Ale potom pozor, Raspberry Pi musíte mať potom stále zapnuté, inak internet prestane fungovať. A toto je pokročilejšia téma a nie je predmetom tohto videa, takže ja pôjdem zatiaľ týmto spôsobom, potom mi napíšte do komentára, či sa vám to podarilo alebo nie. Takže ja si tu nastavím IP adresu mojej staničky Raspberry Pi, kde mi vlastne beží ADGuard Home. A potom si ešte nastavím druhú IP adresu, ja si dám Cloudflare. Ak by náhodou som vypol svoju Raspberry Pi, tak potom, aby mi neprestal fungovať v domácnosti internet, tak bude prekladať si adresy si bude prekladať pomocou tohto servera. Dobre, takže ja si to teraz
uložím a musím počkať, kým sa mi router reštartuje a aplikuje nové nastavenia. Router mám reštartovaný a kliknem na ďalej. Otvorím si riadiaci panel. Tak, chcete zadať port 8080, čo sme si nastavovali predtým v Portaineeri. Takže teraz zadám meno používateľa, ktoré som si tam pred chvíľou vytvoril. Heslo. A som v administrácii AdeGuard Home. Ešte jedna dôležitá vec. Všetky zariadenia sieti musia mať nastavené automatické získavanie IP adresy aj DNS. To znamená, že v počítači, mobile, televízore alebo na tablete nesmie byť ručne nastavená IP adresa ani ručne nastavený DNS server. Všetko musí byť nastavené na DHCP automaticky. Len vtedy zariadenia správne dostanú IP adresu aj DNS z routera alebo z Raspberry Pi, podľa toho, čo používate. Ale vtedy bude AdeGuard Home fungovať na všetkých zariadeniach. Teraz si otvorím na mojom počítači sieťové pripojenia. Otvorím si sieťovú kartu, ktorú používam a dám si ju vypnúť a znova zapnúť, aby už dostal to DNS, ktoré som nastavil v routeri, čiže IP adresu mojej Raspberry Pi stanice. Čiže zapnem. Kontrolujem si. Drobnosti. No a tu vidím pekne, že už DNS ide to, čo som si nastavil v routeri. 192.168.1.50. Takže mám to dobre. No a vidíme, že už sa mi tu objavili aj nejaké DNS dopity, aj sa mi pridali nejaké zariadenia tuto. Takže môj AdeGuard funguje dobre. A už pri tomto základnom nastavení, keď ešte som nič nenastavoval, funguje celkom spoľahlivo, samozrejme, že nie na 100%. A AdeGuard Home blokuje reklamy na DNS úrovni, to znamená, že keď aplikácia alebo web chce načítať reklamu z reklamnej domény, AdeGuard túto doménu zablokuje a reklama sa nenačíta. Čo sa týka YouTube, tak YouTube používa viacero techník, ktoré DNS nedokáže ovplyvniť. Reklamy vložené priamo do videa, reklamy cez vlastné CDN servery a tak ďalej. A aplikácia načíta mimo DNS systému. Takže toto nedokáže 100% odfiltrovať, ale celkom slušne to funguje, môžete si to vyskúšať nakoniec. A môže sa stať ešte taká vec, že prebehne prvá reklama, alebo sa občas objaví v strede videa. A potom vám už nebudú nabiehať reklamy, alebo veľmi málo. Toto nie je chyba AdeGuardu ani zlé nastavenie, je to limit technológie. A DNS blokovanie je výborné na väčšinu webov, ale YouTube je dnes najagresívnejšia platforma na reklamy a preto by som odporúčal kombináciu AdeGuard Home na úrovni siete a uBlock Origin prehliadači, ktorý si nainštalujete do prehliadača, a prípadne Smart Tube na televízore alebo Re-One-Seat na mobile. Takto dostanete prakticky, nie 100%, ale 99% blokovanie reklám na všetkých zariadeniach. Prejdeme si ešte do položky filtre. Zoznam blokovaných DNS. A tu vidíte dva filtre, ktoré AdeGuard Home ponúka hneď po inštalácii. Prvý je AdeGuard DNS filter, tento odporúčam mať zapnutý, štandardne ho aj zapína. Vlastne aplikácia, je to základný filter, ktorý blokuje reklamy, sledovanie a škodlivé domény. Druhý filter je AdeAway Default Blocklist. Ten je pôvodne určený pre mobilné zariadenia a je dosť agresívny, preto ho nechávam vypnutý, aby nespôsoboval problémy so stránkami alebo aplikáciami. Ak chcete mať ešte lepšie blokovanie, odporúčam pridať filter OECD Basic, ktorý je veľmi spoľahlivý a pritom bezpečný. To si môžeme ukázať o chvíľočku. Takže tento, a môžete si to aj skúsiť zapnúť, povedzme, a vyskúšať. Hej. Ja to zatiaľ nechám vypnuté.
No teraz ešte sa pozrieme do položky pridať zoznam blokovaných DNS. Dáme vybrať zo zoznamu. No, ako vidíte v AdGuard Home je obrovské množstvo filtrov. Ale pozor, viac filtrov neznamená lepšie blokovanie. Mnohé z týchto zoznamov sú veľmi agresívne a môžu blokovať aj legitímne stránky, banky alebo dokonca aplikácie. Preto odporúčam používať iba dva hlavné filtre. A to AdGuard DNS filter, ten už máme vlastne zapnutý, a potom OECD Small Basic, že to je tento. Takže hneď si ho aj uložím. No, tieto dva filtre pokryjú reklamy, trackery aj škodlivé domény a pritom nespôsobujú problémy. Ostatné filtre ako OECD Big a iné, ktoré tuto máme, sú príliš agresívne a pre bežnú domácu sieť ich neodporúčam, ale môžete si ich vyskúšať zapnúť a otestujete si to doma. Neviem všetky vám tu popísať, lebo ani ja nie som v tomto, ako sa povie doma, čo ktorý robí. A môžete si aj potom prejsť jednotlivé položky, čo obsahujú, prípadne pozrieť si na internete, čo to znamená. Ja som vám ukázal iba to základné nastavenie, ktoré celkom slušne funguje, aspoň u mňa doma, čo som skúšal, tak ide to fajn. Teraz sa vrátim späť do Portaineru, aby som vám ukázal, ako to celé vyzerá na mojej Raspberry Pi stanici. Tu zo zozname kontajnerov vidíte, že mi tu bežia 3 služby. Samotný Portainer na správu, potom videostanica Jellyfin a dnes, čo sme si inštalovali, blokovač reklam AdGuard Home. Čo sa týka Portaineru, tak dole v popise pod videom nechám odkaz, ako sa inštaluje Portainer na Raspberry Pi. Tam to budete mať. A čo je na tom najlepšie, že všetko toto beží na jednej malej Raspberry Pi. Toto malé zariadenie zvláda Portainer, Jellyfin a aj AdGuard Home naraz úplne potichu s minimálnou spotrebou a môže bežať 24 hodín denne bez problémov. Ďalšou zaujímavosťou alebo takou výhodou je, že každú túto službu si môžeme zapínať alebo vypínať podľa potreby. Áno, takže si ho označím prípadne a dám si stop a tým pádom mi táto služba prestala bežať. Keď si ju chcem pustiť, zase si ju označím, dám si štart, ona sa mi spustí a pekne sa mi rozbehne. V ďalších videách si pridáme ešte niekoľko zaujímavých služieb, ktoré vám môžu doma výrazne uľahčiť život. Postupne si ukážeme ďalšie multimediálne nástroje, fotogalériu, hudobný server, zálohovanie a mnoho ďalších vecí, ktoré môžete mať na vlastnej malej Raspberry Pi serverovej stanici. Takže ak vás to zaujíma, určite sledujte ďalšie videá. To by bolo pre dnešné video všetko. Ak sa vám video páčilo, budem rád, ako podporíte lajkom alebo odberom, pomôže mi to robiť ďalší obsah a posunie túto sériu ďalej. Ďakujem za pozretie a vidíme sa na budúce. Ahojte!